V 2023 sa skupina VSE Holding a všetky jej dcérske spoločnosti stali súčasťou skupiny ZSE. Súčasťou spájania je aj transformácia a zjednotenie IT infraštruktúry a biznis procesov medzi rôznymi spoločnosťami v skupine. Insourcing Sabariby, katalógový nákup pre interných zamestnancov, je z toho súčasťou. Nevyhnutnosťou bolo prebratie nových zodpovedností za procurement v spoločnostiach Západoslovenská a Východoslovenská distribučná, ako aj IT podpory viacerými útvarmi spoločnosti ESK Centrum služieb. Našou ambíciou bolo vytvoriť spoločné riešenie, ktoré používateľom reálne zjednoduší prácu a zároveň otvorí priestor pre inovácie, čo pre outsourcovaný produkt nebolo možné. Projekt bol nastavený tak, aby zachoval kontinuitu biznisu a minimalizoval dopad na koncových užívateľov. Podstatou projektu nebola len technická migrácia, ale zásadná zmena fungovania procurementu, čo znamená získať vyššiu flexibilitu, rýchlosť a plnú internú kontrolu nad procesom, odstrániť závislosť od externého modelu a dosiahnuť významné úspory ako jeden z kľúčových synergických efektov. Práve tento posun myslenia a vlastníctve procesu robí náš projekt výnimočným. Kľúčom k úspechu bola výborná spolupráca s našou materskou spoločnosťou. Bez akýchkoľvek reštrukcií nám dovolila urobiť kópiu ich Sabariba inštancií do našej lokálnej, vrátane špecifických zákazníckych rozšírení a ako aj použiť nového implementačného partnera na lokálnu konfiguráciu. Táto aktivita trvala 1 mesiac na rozdiel od plánovaných 3. Rozhodujúcim faktorom úspechu bol správne zvolený tím, ktorý spojil IT, biznis a dodávateľa. Vďaka spoločnému nasadeniu sa podarilo implementovať riešenie v rekordnom čase. Počas približne 2,5 mesiaca sme zvládli testovanie s biznisom aj plánovanú odstávku, ktorá mala len minimálny dopad na interných žiadateľov. A toto všetko sa dialo počas najväčšej reorganizácie v skupine ZSE. Dosiahli sme výrazne merateľné zlepšenia KPI. Založenie používateľa sa skrátilo z 5 dní na niekoľko hodín, spracovanie zmien z hodiny na minútu a schvaľovanie katalógov z 1,5 dňa na pár hodín. Zaviedla sa vlastná administrácia roly, čo umožnilo sprístupniť katalógy širšej skupine používateľov. Na záver projekt priniesol aj optimalizáciu nákladov, ktorá predstavuje úsporu 60% oproti roku 2025, čím vznikol priestor na ďalšiu automatizáciu a rozvoj funkcionalít. Tento model ukazuje praktickú a opakovateľnú cestu, ako zvládnuť komplexnú IT a procurement transformáciu. Nemusí to byť len technickou výmenou systému, ale strategickým krokom, ktorý šetrí náklady, posilňuje interné kompetencie a zvyšuje hodnotu služby, ako aj spokojnosť používateľov. Silné interné IT v úzkej spolupráci s biznisom je kľúčovým k digitálnej transformácii.